Víno sú lúče spútaného slnka, je dážď a pôda, čo vonia tvojou domovinou. Víno je vietor, čo v pohári ti žblnká. Víno sú ruky, čo prevedú ťa zimou. Na Vrábelskom vinobraní odzneli aj slová z básne Petra Vereša, oslavujúce tradičný mok tohto mesta. Veď tradícia viníc a vinohradov, dorábanie chutného vínka a oslava zberu úrody hrozna v Žitavskej kotline patria neodmysliteľne ku koloritu obyvateľov tohto prekrásneho kúsku slovenskej zeme. Dnešné slavosti vinobrania vo Vrábloch sú už 25. v poradí a som veľmi rád, že táto tradícia pokračuje. Nadväzujeme tým na niekoľko storočnú tradíciu vinohradníctva u nás vo Vrábloch. To, čo som počul, viem, že tento rok bude dobrý. Čiže vaša práca vás všetkých bude ocenená aj zhora a myslím si, že to je veľmi dobrý prístup pre nasledujúci rok. Bude čo piť, bude čo rozdávať kamarátom, budeme môcť čo predávať ďalším ľuďom, aby poznali naše vrábelské vínko. U nás pestovali hlavne také odrody ako v súčasnosti Riesling Vlašský, Veltlín zelený, trošku Cabernet Sauvignon, ale takou základnou vrábelskou odrodou bol Semillon, ktorá sa prestala pestovať, ale teraz ju znovu vinohradníci opätovne pestujú. V spolupráci so Združením vrábelských vinohradníkov, Spolkom ohajských vinohradníkov sme pripravili takto krásnu akciu pre našich vinohradníkov, pre našich Vrábelčanov, ale aj hostí zo širokého okolia. V oslavách vinobrania, takisto ako v prípade všetkých mestských slávností tohto roka, rezonuje významné okrúhle číslo, pretože Vráble slávia 750. výročie prvej písomnej zmienky o meste. Som rád, že pri tejto príležitosti bude taká špecialita, lebo máme 750. výročie prvej písomnej zmienky o našom meste. Prekvapením pre všetkých prítomných vinárov bolo mimoriadne oceňovanie zaslúžilých vinohradníkov mesta a okolia. Budem odovzdávať 8 vinohradníkov, 101 je in memoriam, také ocenenie, že zaslúžili vinohradník Vrábel. Sú tam ľudia 80, 90 roční dokonca. Títo ľudia, ktorí sú tu za mnou, dostanú za chvíľu ocenenie. Sú to naozaj ľudia, ktorí sa dožili vysokého veku, v plnom zdraví, a verím, že ešte dlho budú medzi nami. Sú to ľudia, zaslúžili vinohradníci. Česť im, zatlieskajme im. Pitie vrábelského vína, práca vo vinici robí človeka zdravým, mladým a v podstate dožíva sa človek vysokého veku. Krásne vyzdobený alegorický voz so sprievodom vyšiel od mestského úradu. S hudbou, spevom a tancom prešli ulice i sídlisko, aby namiesto oslav priniesli primátorovi dar v podobe obrovského a poriadne ťažkého strapca hrozna a chutný ovocný koláč. Sadaj milá na koníčka, pokiaľ ti kážem, pokiaľ našu vernú lásku z vás viažem. U mňa z pití vína je to, myslím, že veľmi dobré. Prirodzene víno mám veľmi rád, hlavne také tie naše vrábelské kyselkavejšie vína, ktoré majú dostatok kyseliniek. A preto preferujem odrodu Riesling Vlašský, ale aj ostatné vína takisto. Mám veľmi veľa priateľov, ktorí dopestovávajú veľmi dobré víno a veľmi rád si s nimi posedím, popijem, pospievam a tak ďalej. Nenes mi ho, nenes, pre Boha živého, dobre ti zaplatím, povedz na iného. Dobre ti zaplatím, povedz na iného. Čo by ste si prijali pre tých svojich vinárov a vinohradníkov do budúcna? Predovšetkým málo chorôb, tých vinohradníckých, pernospóru, ďalšie mulčenátku a tak ďalej. Dobré počasie a v poslednom čase už nie je problém s cukornatosťou. Tá cukornatosť je naozaj veľmi dobrá, ale v poslednom čase je problém s tými kyselinkami, aby proste sme udržali tie naše vrábelské kyselinky, aby nám dobre trávilo po tom dobrom víne, po tej našej dobrej klobáse, hurkách, pečenom mese a tak ďalej.
Po oficiálnom otvorení podujatia patrilo popoludnie pestrému kultúrnemu programu. Sprievodným podujatím bola súťaž vo varení guláša. Všetkých 10 tímov oceňovalo dobrú atmosféru podujatia. Naše družstvo sa volá Red Pix ako hokejbalové, ktoré hrávame tu vo Vrábelskej hokejbalovej lige. A minule sme sa zúčastnili prvýkrát na Ohaji pri príležitosti 750. výročia. Tak teraz sme si to chceli ako zopakovať. My sme si túto akciu už vyskúšali veľakrát, ale len z pozície ako diváka a takto návštevníka. Tak teraz sme si to vyskúšali ako, že budeme variť guláš. A čo ste varili? Hovädzí guláš. Tak som si pomyslel na jednu chudobnú. Tak som si pomyslel na jednu chudobnú. Ešte čakáme, že prídu zobrať tie vzorky a dúfame, že vyhráme. Začala mi pískať na tú dierku spodnú. Varili sme z diviaka a z jelenia guláš. Nejaké ingrediencie tajné išli do toho? Tak to len títo šéf-kuchári vedia, to je, každý má svoj recept, viete. No a vrábelské vínko? Vínka, to sú výborné a myslím si, že tento rok budú vynikajúce, lebo bol aj vynikajúci ročník, dobré počasie a očakávame veľmi dobré víno. Ako vždy sú dobré, ale teraz by mali byť ešte lepšie. Je to dobrá tradícia, tešíme sa všetci, komplet ešte aj viac, jak si myslíte. Mal som píšťaločku o 9 dierkách. Mal som píšťaločku o 9 dierkách. Nechcela mi pískať pri bohatých dievkách. Nechcela mi pískať pri bohatých dievkách. Aký guláš ste varili? Z Diviny. Aký bude? Srnčí guláš. Čo s ním bude? Budete predávať, rozdávať? Spolu, ako čo sme tu účastníci. Nepredávame, ale rozdávame medzi dobrých priateľov. Kamarád náš verný, my to nespravíme. Kto si ju oklamal, nech si ju aj vezme. Kto si ju oklamal, nech si ju aj vezme. Ako povedal primátor mesta, mozgom Vrábľov je jeho priemyselná zóna, no dušou určite vinohrady. Vrábelské vinice, vinohrady sú dušou nášho mesta, ktoré tu trvá už stovky rokov. A títo ľudia, ktorí sú tu, aj s mojím zástupcom, ktorý síce ide trošku nabok, ale takisto, to sú ľudia, ktorí sú naozaj srdcom tej duše. Neráňaj, neráňaj, zelené padajú. Neráňaj, neráňaj, zelené padajú. Také si dievča ber, aké ti dávajú. Také si dievča ber, aké ti dávajú. Teším sa, že tento rok, v roku, keď máme 750. výročie prvej písomnej zmienky o našom meste, budeme mať naozaj krásny koncert, bude v kostole našom farskom, bude 9. októbra. Bude to koncert Lucie Bílej spolu s klavírnym doprovodom Petra Maláska. Neskôr, 13. novembra, budeme mať pripomienku toho výročia. Vtedy budeme oceňovať vrábelských občanov, ktorí sa pričinili o rozvoj nášho mesta. Budeme oddeľovať čestné občianstva a bude tiež množstvo kultúrnych programov. Tvoja láska, moja čest, tá sa musí svetom niesť, tá sa musí šuhaničku. Pitie vrábelského vína by malo byť na lekársky recept, bohužiaľ ešte sa to nepodarilo presadiť v poisťovniach a verím, že v blízkej dobe to tak bude. Len aby potom vrábelskí lekári zvládli ten nápor vína chtivých pacientov, pán primátor.